V dnešných futbalových novinkách sa musíme pobaviť okrem všetkého ostatného aj o veľkom súboji medzi Superligou a kluby, ktoré by tam chceli ísť, a UEFA, ktoré chcú samozrejme si udržať svoje kluby v Champions League, Európskej lige a podobne. Hľadáš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Čiže začneme asi nejakým tým prehľadom zase z top 5 lík, jak to tam vyzerá v tabuľkách, čo sa zmenilo a podobne. Začneme napríklad v Premier League, kde môžete vidieť aktuálnu tabuľku, keď toto čím, že Liverpool sa nachádza na prvom mieste, Aston Villa na druhom mieste, Man City má zápas k dobru v tejto chvíli a je na treťom mieste Arsenal štvrtý, teraz tam majú dosť blbú formu, z 5 zápasov dokázali posledných vyhrať iba jeden v Premier League, takže prehra proti Fulhamu, prehra proti West Hamu, remíza proti Liverpoolu, čo bolo ako OK. Prehrali vtedy samozrejme proti tej Aston Villa, takže Arsenal ide dolu. Zase už som videl tie memes, že zase slon padá zo stromu, viete, jak to chodí, že to je proste dlhoročný Arsenal mím, že Arsenal je ako slon na strome, nikto nevie, ako sa tam dostal, ale proste je otázka času, kedy spadne. A to nemám nič proti Arsenalu, len je to proste vtipné. Potom na 5. mieste je Tottenham a ďalej tam máme West Ham, Brighton a potom až na 8. mieste Man United a na 10. stále Chelsea. Mám pocit, že tá Chelsea je na 10. mieste už rok, ty kokos, však oni sa nemajú pohnúť ani dole, ani hore, to je doslova 10. miesto je pre nich jak vyšité, to proste to je nepochopiteľné pre mňa. Každopádne v rámci Premier League, čo ma zaujívalo ako napríklad zápas teraz v poslednej dobe, tak bol Liverpool versus Newcastle, kde vyhral Liverpool 4-2, ale Martin Dúbravka chytal také veci, to je neuveriteľné. Ako fakt, keby bol v bráne niekto iný, reálne ten zápas mohol v pohode dopadnúť 10-2. A to nepreháňam, to fakt nepreháňam. Pozrite sa napríklad na očakávané góly, ktoré môžete práve vidieť. Liverpool mal nejak 7,5 či koľko očakávaných gólov. Tuším, že to je najviac očakávaných gólov v zápase v histórii Premier League, odkedy to začali trekovať, že proste očakávané góly, ak sa nemýlim. Takže neuveriteľné, že prehrali iba 4-2 Newcastle. Absolútna dominancia od Liverpoolu celý zápas. Takže to ma celkom zaujalo, že jak veľa šancí mali v tom zápase. Man United pokračuje vo svojej klasike, proste majú, že posledných 5 zápasov prehra, remíza, prehra, výhra, prehra. Proste to je klasika. Prehrali teraz proti Nottinghamu, takže opäť proste sa nevedia dostať vôbec nejako blízko k tej top 4. Man United je proste dlhodobý problém, ktorý tu riešime takmer každé videjko. Ale čo sa týka Manchester United, tak musím spomenúť, že majú nového spolumajiteľa. Konkrétne sa jedná o Sir Jim Redcliffe, neviem ako sa číta. Každopádne on získal 25% Manchester United, čiže nie celú, nemá väčšinu, nemôže o tom rozhodovať všetkom, ale tak uvidíme, čo to pre United prenesie v praktickom zmysle, že ako či bude nejaká zmena, či bude nejak viac peňazí investované do klubu, kto vie. Dajte mi keď tak vedieť United fanúškovia v komentároch, že čo na to hovoríte. Ďalej, keď sa presuneme na League One, tak to asi tiež moc nikoho nejak extra nezaujíma samozrejme, ale Paríž si stále drží 5-bodový náskok, je na prvom mieste. V posledných zápasoch iba strátili bordi proti Lille, čiže toľko k tomu, není tam nič také extra zaujímavé. Nice je druhé, Monaco tretie. Jo, celkom akože zaujímavé je ten Brest proste, že tento klub sa dostal až do top 4 v tejto chvíli a Lille a Marseille sú dosť tak nižšie. A Lyon konečne nabehol na nejakú tú víťaznú vlnu a poprvýkrát, tuším túto sezónu, snaď sa im podarilo dostať zo zostupovej zóny, takže sú na 15. mieste. V Bundeslige sa toho moc neudialo, ešte sa nehrali moc zápasy, jo, Leverkusen stále prvý, Bayern druhý, ale majú zápas k dobru a potom ďalej proste je to rovnako nezmenené od minula. A v La Lige to vyzerá takto: Real Madrid prvý, Girona rovnaký počet bodov na druhom mieste a potom s veľkým rozdielom 7 bodov je tretia Atletico a štvrtá Barcelona. Teraz sa budú zase hrať nejaké tie zápasy v La Lige. Pravdepodobne dneska, keď vidíte toto video, tak bude hrať Barca a tak ďalej, čiže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať tam. A na záver, v Serie A sa tiež toho moc veľa teraz nehralo. Každopádne Inter naďalej prvý, aj keď remizovali proti Janovu, takže Juventus sa dotiahol na rozdiel 2 bodov, takže tento rok to vyzerá na titul medzi Interom a Juventusom. Uvidíme, ako to tam bude vyzerať dnes. Skôr AC Milano potom s veľkým rozdielom opäť 7 bodov tretie, Fiorentina štvrtá, Bologna celkom zaujímavý tým piatý, Atalanta šiesta a potom Neapol až 8, AS Rím 7 a tak ďalej. Čiže to by sme mali asi tak v rámci top 5 lík a poďme si rozobrať aj nejaké tie prestupy a všetky ostatné veci. Prvou vec, ktorou by som začal, tak je, že Moscardo prestúpil do Parížu. Získali ho za nejakých 20 miliónov eur cca, ak sa nemýlim. Ak neviete, čo to je, kto to je, je to talentovaný defenzívny záložník. Barcelona mala na ňom trošku očko, že by ho možno zobrali ako takú náhradu do budúcna
napríklad za Busquetsa alebo niečo na ten spôsob. Barcelone sa to nepodarilo kvôli svojim finančným problémom, takže ho uchmatlo uchmatlo ho PSG a za tú cenu si myslím, že je to akože celkom dobrá kúpa. Není to veľký risk, je dosť proste talentovaný, niečo ako proste Vitor Roque a tak ďalej, jednoducho ďalší brazilský talent a uvidíme, ako sa bude naďalej jeho kariéra vyvíjať, takže zaujímavá kúpa. Keď už hovorím o Roquem, tak Roque už môže teraz od januára hrať za Barcelonu oficiálne, už je registrovaný aj všetko toto, takže uvidíme možno čo skoro jeho debut v La Lige. A ak vôbec nevieš, že kto je Vitor Roque, môžeš si pozrieť moje videjko spred pár dňoch, ktoré sme pozerali a pozerali sme nejaké tie jeho highlighty a tak ďalej, takže určite to choď čeknúť. Ďalší talent, ktorý prestupuje, tak je Echeverry. Dúfam, že som to dobre prečítal. Echeverry, ktorý ide do Manchester City, tiež talent, o ktorého bol veľký záujem aj z Barcelony, aj z iných klubov. Neviem presne, za koľko ho Manchester City získalo, ale myslím, že je to niečo v oblasti od 30 do 50 mega eur, niečo na ten spôsob, lebo aj Fabrizio dával here we go, ale není tam presná suma určená, takže neviem na 100%. Každopádne je to talentovaný, tuším, krídelník, proste útočník celkovo a uvidíme, ako sa mu bude dariť v Európe. Ďalej, čo by som tiež spomenul, tak je, že Ancelotti predložil zmluvu s Real Madrid. Trošku ma to prekvapilo, lebo sa v kuse špekulovalo, že pôjde do Brazílie a proste náhrada bude za toto za Ancelottiho možno nebodaj nejaký Xabi Alonso alebo niečo také. A predržil teda, takže zostáva v Reale Madrid aj naďalej. Ďalej ma celkom prekvapil prestup Lorisa, Hugo Loris, ktorý prestúpil teraz z Tottenhamu po hrozne dlhej dobe do LAFC, proste Los Angeles FC konkrétne, tam kde hrával tuším aj Gareth Bale kedysi a tak ďalej, takže tam prestúpi teraz v januári Loris. Ďalší brazilský talent, ktorý získal PSG, tak je Lucas Beraldo, ktorý prestúpil zo São Paula za 20 miliónov eur, takže ďalšia kúpa. Popravde o Lucasovi Beraldovi som vôbec nič nepočul, prvýkrát počujem toto meno, takže neviem, keď tak mi dajte vedieť v komentároch, že či je veľký talent alebo kto to je, vôbec popravde netuším. Teraz trošku novinka pre Čechov, tak Tomáš Souček predĺžil zmluvu s West Hamom do roka 2027. Viem, že mu mala vypršať zmluva, tuším tento rok, ak sa nemýlim, 2024, takže predĺžil a bude zostane teda pravdepodobne vo West Hame. Videl som by the way, že Fabio Carvalho, hráč Liverpoolu, ktorý bol na hosťovačke v Lipsku, tak ho tuším Liverpool stiahol. Neviem presne z akého dôvodu, možno sa mu tam nedarilo alebo nedostával tam veľa príležitostí. Každopádne videl som, že majú proste v pláne ho tak či tak posadiť na hosťovačku, len asi niekde inde. Potom zaujímavý prestup je aj, že Buchanan prestupuje do Interu iba za nejakých 7 miliónov eur. Ak neviete, kto je Buchanan, ja ho poznám len vďaka tomu, že vo FIFA 23 mal celkom dobrú objektív kartu, túto, ktorú vidíte práve, 85 rated, takže to je tak všetko k tomu, každopádne ma to celkom zaujalo, že za nízku sumu uvidíme, ako bude hrať v realite, či bude taký dobrý ako vo FIFA 23. A tiež ma zaujalo, že Wayne Rooney, ktorý trénoval teraz Birmingham City, oni ho priviedli, keď boli tuším na nejakom 6. mieste alebo niečo, a v tejto chvíli sa nachádzajú na 20. mieste, takže absolútna katastrofa. Z 15 zápasov nedokázal vyhrať 13 z nich Rooney, keď bol proste ako tréner, takže ho prepustili a budú zháňať nového trénera, takže Rooney mu to zatiaľ moc v jeho trénerskej kariére moc nejde. Potom som videl inak, že Sergio Rejuilon, ktorý bol na hosťovačke v Man United, tak Man United ho tuším poslalo naspäť do Tottenhamu, čiže zrušili tú hosťovačku a Tottenham ho neplánuje si nechať, ale budú ho chcieť asi poslať znovu niekde na hosťovačku alebo možno aj permanentne, keďže chce mať viac herného času a na jeločku tuším hrá Tottenhamu teraz dobre ten Udogi, ak sa nemýlim. A potom som ešte aj videl, že AS Monaco sa snaží získať Tyla Kerrera z West Hamu, takže uvidíme, či sa tam niečo podarí zrealizovať v nasledujúcich dňoch, ale mala by to byť iba hosťovačka a špekuluje sa, že AS Monaco zaplatí nejak 500 tisíc eur za túto hosťovačku, takže nebude to pravdepodobne permanentný prestup. Každopádne, čo ma celkom zaujalo, tak je, že Borussia Dortmund sa snaží získať Jadona Sancha z Manchester United aspoň na hosťovačku, takže to je celkom zaujímavé. Sancho sa vraj chce vrátiť do Dortmundu a bravím, ako som rád za toto, proste celkovo ako objektívny fanúšik, že by som rád videl toho Sancha proste opäť v Dortmunde, či si dokáže nejako naštartovať znovu kariéru, lebo v Man United mu to vôbec nevyšlo v tejto chvíli, je pohádaný s Ten Hagom a tak ďalej, takže fakt ma zaujímalo, ako by vyzeral jeho návrat do Dortmundu, ako by ho prijali fanúšikovia a celkovo, či by proste dokázal nabehnúť na nejakú tú formu. Fakt som zvedavý, takže toľko asi k prestupom, no a môžeme sa dostať aj k téme ohľadom teda Superligy versus UEFA. Ak neviete, čo sa stalo, tak UEFA dávnejšie zažalovala proste Superligu za to, že nemôžu vzniknúť, jednoducho UEFA sa samozrejme bude snažiť, logicky, aby proste nemohla vzniknúť žiadna konkurenčná súťaž, proste chcú mať samozrejme stále proste peniaze zo všetkého, chcú mať proste zachovanú Champions League a tak ďalej. Takže zažalovali na súde Superligu a chceli sa proste snažiť ako keby im zamietnúť vôbec, že môže tá súťaž vzniknúť. Súd prehrali. UEFA súd prehrala, Superliga a kluby ako Barca a Real Madrid ten súd vyhrali, čiže majú povolenie tú súťaž jednoducho zrealizovať. Teraz je samozrejme druhá vec a to je veľmi ťažké nalákať teda tie kluby do tej Superligy po fiasku, ktorý sa stal pred asi 2 rokmi alebo 3 už možno, kedy som aj ja bol proti tej Superlige, lebo vtedy to fakt nedávalo zmysel. Vtedy tá Superliga fungovala tak, že tam bolo nejak 12 klubov, ktoré proste boli garantované, že tam budú, nemôžu zostúpiť a nemôžu sa ani kvalifikovať, proste tam budú. A vtedy mi to prišlo také retardované, že kamo to bude nuda tam, že tam budú v kuse tie isté kluby, nech
nech sa deje čokoľvek a bude to také ako keby uzavreté proste. Takže to mi prišlo také nefér a nepáčilo sa mi to, napriek tomu, že by Barca dostala miliardy eur a neviem čo všetko možné, tak aj ako Barca fanúšik som vtedy hovoril nie, to je fakt debilina, dúfam, že proste Champions League bude pokračovať, toto je fakt debilina. Každopádne, teraz som na trošku opačnej strane spektra, lebo netvárme sa, ani UEFA nie sú žiadni zachrancovia futbalu. Teraz pôjde do prdele Champions League, keďže od budúcej sezóny budeme mať nový formát, ktorý bude fungovať proste povedzme tak trošku retardovanie. Skúšal som si ho už vo Football Manageri, hra, kde proste je niečo ako FIFA kariéra a tam už aj ten nový formát je, keď si v ďalších sezónach a moc sa mi to nepáčilo. Proste starší formát je lepší, v tom novšom sa hrá aj viac zápasov a tak ďalej. Proste osobne si myslím, že tá Champions League ide do prdele týmto. Keď tak mi dajte v komentároch, čo si myslíte vy o tom novom formáte, ktorý nás čaká od budúcej sezóny, za mňa starý určite lepší. Takže to je prvá vec, proste UEFA pre mňa nie sú nejaký akože zázračný zachrancovia futbalu, proste aj proti ním mám svoje výhrady a majú proste veľký monopol nad futbalom. A čo mi vadí na UEFA najviac je, že nedávajú klubom veľa peňazí. Proste keď vyhráš aj Champions League, dostaneš neviem či nejak 90 miliónov eur alebo niečo na ten spôsob, čo oproti tomu, čo tá UEFA si nechá, je úplne že smiešná suma. Jednoducho oni majú z reklám aj zo všetkých sponzoršipov miliardy, fakt ako extrémne veľké peniaze, ale klubom z toho dávajú fakt málo. Neviem ti teraz povedať presne túto presné čísla, možno keď si robíš nejaký research, tak zistíš viac, že koľko to tak môže byť percent z toho, čo dostávajú, že koľko tak dávajú klubom, ale je to proste oveľa menej, ako by dostali napríklad kluby v Superlíge. Superliga teraz reformovala celkovo svoju proste ligu a svoj koncept, ako by to malo fungovať a fungovalo by to vlastne podobne ako Champions League. Proste kluby by sa tam normálne mohli kvalifikovať, malo by to 3 týry, proste 3 veci, tak ako máme Európsku ligu, konferenčnú a Champions League. Tá najlepšia by bola Star, tá stredná by bola Gold a tá posledná dole by bola Blue, čiže malo by to 3 rôzne ligy, tak ako máme aj v proste, ako má UEFA tiež 3 ligy. Mohol by si sa teda kvalifikovať proste z tej Blue do Gold, do Star, mohol by si spadnúť zo Star do Blue, proste bolo by to normálne niečo na spôsob Champions League, Európskej ligy a konferenčnej ligy. Proste nebol by žiadny klub garantovaný, že môže byť v nejakej lige. Nebolo by to garantované, bolo by to čisto podľa výkonov, ako to má UEFA urobené a tak je to férové. Tuto by the way môžete vidieť fotku, len také krátke porovnanie medzi Superligou a Champions League. Superliga má v pláne poskytnúť divákom zadarmo sledovanie zápasov, vraj by urobili nejakú stránku, kde by proste si našiel všetky zápasy v rámci Superligy a bolo by to zdarma, plánovali by to financovať iba vďaka reklamám, takže by to nerobili by to, čo UEFA, že predáva licenčné práva na Champions League rôznym TV staniciam a ty si musíš teraz kúpiť ty vole O2 TV a toto a toto a toto, ale bolo by to zdarma, takže pre fanúškov by to malo napríklad tento benefit, tá Superliga. Potom ďalej access based on sporting merit, to je proste to, čo predtým Superliga nemala, jednoducho kvalifikoval by si sa tam iba vďaka výkonom a mohol by si z tej ligy celkovo spadnúť. Ďalej home and away throughout competition, to znamená to, že teraz v tom novom formáte Champions League, ak sa nemýlim, sa môže stať to, že hráš napríklad o jeden zápas viac alebo menej doma alebo vonku. Toto Superliga nemá, garantujú, že proste každý klub, či si malý, veľký klub, bude hrať rovnaký počet zápasov doma aj vonku. V novej Champions League, novom formáte sa môže stať to, že napríklad nejaký menší klub proste odohrá o jeden zápas menej doma, ale o jeden zápas proste viac vonku, čo pre ten napríklad menší klub môže byť veľká nevýhoda, že nemôžu predať toľko vstupeniek. Takže to napríklad Superliga garantuje, že je to výhoda oproti Champions League. Potom počet klubov, ktoré by sa zúčastnili, tak v Superlige by to bolo 64, v Champions League 72, takže veľmi podobné číslo. Potom tu je asi jedna taká z väčších jeden z takých väčších mínusov Superligy, ktorý ako ja napríklad osobne vidím a chápem, a to je, že Champions League bude mať minimálny počet od nového formátu 8 zápasov, ktorý každý klub odohrá, nech sa deje čokoľvek, ale Superliga by to mala až na čísle 14, čiže lepšie pre kluby v rámci financií, ale horšie pre hráčov, lebo by sa zase zintenzívnil kalendár proste hrací a bolo by toho viac. Ale čo som zase videl, Superliga by to mala vraj viac roztiahnuté počas celej sezóny a nebolo by to tak napráskané ako Champions League. Čiže bolo by to viac zápasov, ale celkovo by sa to viac roztiahlo počas sezóny. Čiže odohralo by sa minimálne o 6 zápasov viac, ale počas dlhšej časti sezóny. Takže tak. A teda napríklad čo ma ešte tiež zaujalo a čo je teda to také najhlavnejšie, tak je governance, proste tí ako keby kto o tom bude rozhodovať, tak samozrejme v Champions League rozhoduje o všetkom UEFA, ale v tej Superlige by tam bol ako keby taký parlament, povedzme trošku, lebo by o tom rozhodovali proste tie kluby, ktoré sú tam zapojené, takže by to bolo ako keby v rukách klubov a nebolo by to v rukách nejakej organizácie, ktorá sa snaží iba nabaliť na tom a proste berú si veľa peniazy do vrecka a nedávajú toľko až klubom. Takže čisto v krátkosti, aby sme tu nehovorili o tom 30 minút, ja osobne v tejto chvíli, na rozdiel od toho, ako to bolo pred 2-3 rokmi, som za Superligu. Ak by to takto dokázalo fungovať, som za Superligu, keďže Champions League podľa mňa s tým novým formátom ide aj tak trošku do prdele a toto by bolo oveľa lepšie aj pre fanúšikov, napríklad v rámci sledovania tých streamov a tak ďalej, že by to vraj bolo zdarma, a aj pre kluby, lebo by mali oveľa viac peňazí, oveľa, ako sumy, o ktorých sa bavia v médiách a tak ďalej, koľko by
dostávali tie kluby, neuveriteľné. A nebolo by to iba pre tie top kluby, nebolo by to iba pre Barcu a Real. Bolo by to reálne pre všetky, aj menšie kluby by dostali viac. Takže by sa zmenšil ten ako keby povedzme rozdiel, ako je to napríklad v tejto chvíli medzi nejakými menšími klubmi z La Ligy a nejaké menšie kluby z Premier League napríklad. Lebo v tej Premier League sa točia také peniaze, napríklad, jo, oproti dajme tomu La Lige, že to je neuveriteľné. Takže tá Superliga by proste odmenila všetky kluby rovnako, bolo by proste viac peniazy by dostali kluby aj ako napríklad Barca a Real, ktoré samozrejme nemajú majiteľa, ale majú iba proste prezidenta a tak ďalej, čiže tam není nejaký majiteľ, ktorý tam môže pumpovať peniaze, ale tá Superliga by im mohla dosť finančne pomôcť a aj menším klubom, ktoré tiež nedostávajú tak veľa peňazí od UEFA. Takže už som videl nejakých ľudí, ktorí hovorili: "Jasné, tak ty hovoríš, že by si bol za Superligu len preto, lebo si barcelonský fanúšik a vy ste v prdeli, takže chceš peniaze." Opäť hovorím, keby to tak bolo, keby som fakt bol až takto extrémne subjektívny a naivný, tak by som pred 2-3 rokmi, keď to bola úplne retardovaná tá Superliga, tiež povedal, že pometám, chcem Superligu, lebo proste peniaze by dostala Barca aj všetky kluby tak či tak. Ale nie, opäť hovorím, ja fakt na to sa pozerám proste racionálne, predtým to zmysel nedávalo, bolo to fakt debilné, celý ten formát. Teraz je to v podstate Champions League, ale s výhodou pre fanúšikov tých zápasov, že to môžeš sledovať zadarmo, oficiálne, a výhodou pre kluby, ktoré by dostávali oveľa viac peňazí a mohli by sa zapojiť aj do rozhodovania o tej lige. Proste nerozhodovala by to o tom nejaká, povedzme, skorumpovaná organizácia, ako je UEFA. Viete proste, že bolo tam v minulosti viacero škandálov, korupcia a tak ďalej. Takže myslím si, že by to bolo viac férovejšie pre všetkých, pre kluby, proste za mňa by to bolo W. Každopádne, bohužiaľ sa to asi nezrealizuje, neviem si to minimálne v blízkej dobe predstaviť, keďže UEFA dosť zastrašuje svoje kluby, ktoré proste sú v Champions League a majú s nimi povedzme dobré vzťahy. Dosť ich zastrašujú tým, že by proste dostali nejaké sankcie, išli by s nimi na súd, tak ako napríklad s Barcou a Realom, dajme tomu, ale vidíte, že Barca Real dokázala vyhrať na tom súde. A tak veľa klubov už proste dalo také robotické vyjadrenie, že nie, máme v pláne pokračovať s UEFA a tak ďalej. Takže za mňa je to trošku škoda, absolútne to chápem, prečo sa kluby tej Superligy trošku tak boja. Boja sa možno aj, že fanúšici by na to zle reagovali, lebo predtým fakt pred tými 2-3 rokmi si dosť tak pokazili tú reputáciu, to fakt bolo proste blbé od nich a ja som na to nadával tiež hrozne moc na tú Superligu. Ale keď si fakt prečítate detailnejšie o tej novej Superlige, za mňa proste ja si osobne myslím, aj keby som fanúšik menšieho klubu, aj keď som fanúšik dajme tomu Barcelony, proste nevidím dôvod, prečo povedať v Superlige nie. Ak by som sa teda mal rozhodnúť ja osobne. Jo, proste podľa mňa pre kluby to proste bude lepšie, férovejšie, viac peňazí dostanú všetky kluby, väčšie, menšie, budú si viac pomôcť aj o tej súťaži samotnej a jej smerovaní rozhodovať oni sami a toľko k tomu. Takže dajte mi určite v komentároch o veciach, ktoré sme tu dneska rozoberali, hlavne tú Champions League a Superligu, kľudne mi daj vedieť, čo preferuješ, prípadne veci, ktoré som tu zabudol spomenúť, alebo proste argumenty, prečo si myslíte, že Champions League lepšia, alebo prečo si myslíte, že Superliga by bola lepšia. Každopádne koniec koncov, myslím si, že Superliga sa v blízkej dobe nezrealizuje, lebo proste kluby, ktoré na to kýli, je iba Barca, Real, neviem či Juventus, možno nejaký Neapol, proste není ich veľa. Takže toľko k tomu, to bude všetko, určite som kúpni like, daj som odber, zapískajte pre aspoň kontentu, chod si pozrieť toto videjko, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. No a ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.